Hlohovčania sa od leta môžu cítiť bezpečnejšie aj vďaka novému motorovému vozidlu mestskej polície. Výmena starého auta za nové bola už nevyhnutná. Máme veľa lokalít, ktoré sú s ťažšie dostupným terénom, napríklad chatové oblasti, a v týchto prípadoch alebo v týchto lokalitách dosť využijeme momentálne nové vozidlo. Vozidlo je rok výroby 2008 a pri prevádzke vozidiel dennodennej, či je to leto, zima, malo najazdených v súčasnej dobe 425 000 km. Vynakladanie finančných prostriedkov na jeho opravu bolo neúmerné s zakúpením nového vozidla. Vo dvore mestskej polície momentálne stoja dve plne funkčné vozidlá pripravené na každý výjazd. V súčasnej dobe na počet príslušníkov mestskej polície by si počet motorových vozidiel vyžadoval aspoň stav troch, ale aj napriek tomu, že máme dve vozidlá v súčasnej dobe, nám to stačí. Nové vozidlo si samozrejme ideme vyskúšať aj do terénu. No tak toto vozidlo je určite rýchlejšie, má to 6 rýchlostný stupeň a 6 proti tým starším vozidlom, čo sme mali, tie mali len 5. No dobre sa rozbieha, dobre do terénu, tam naposledy to bolo pri váhu, keď sme odchytávali psa. Krásne sme sa tam dostali, a keď bol ten terén akože dosť neprejazný, ale s týmto vozidlom sme to zvládli na jednotku. Nad kúpou tretieho auta sa zatiaľ neuvažuje. Mestská polícia by chcela byť zhovievavá aj voči prírode, preto sa chystá využiť skôr iné a modernejšie alternatívy hliadkovania mesta. Plánujeme do budúcnosti vytvoriť cyklohliadky, čo by skôr nahradilo motorové vozidlo v lokalitách, napríklad Pánskej záhrady, Dolnej Sihoti a ďalších lokalit, kde sú bicykle dostupné. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dlžalová.